Tak čaute chalani, čaute babenky, rozhodol som sa, že trošku sa povenujem znova streamovaniu, pretože som, jak samozrejme viete, dlho nestreamoval, žiadna aktivita z mojej strany, všetko len Telegram. A mám takú pohodinku, 3/4 času som si povedal, že môžem aj teraz cez víkend, niektorí, ktorí vás ešte teraz sedíte za kompom náhodou a nerobíte nič iné, ako čumíte do grafov, čiže sa s vami proste pokecam. A pobavíme sa o tom sentimente, hej, teda jak to vyzerá podľa mňa, podľa vás, či som celé bearish, či som v krypte, či mám proste fiat, alebo ako to mám celé prerozdené, vymyslené v hlave. Pretože tie udalosti, ktoré sa proste sypú do všetkých strán, či už sú vlastne technické alebo fundamentálne, ich proste strašne veľa. A tiež tam proste okolo toho vzniká obrovský šum a človek teda nevie, že teda čo je podstatné, čo je dôležité a na čo sa sústrediť, ale myslím, že dnes to bude skôr o takých tých technických veciach, pretože celkovo vychádzam viac menej stále z konceptu Hyperwave a ten vychádza aj z toho argumentu, že celkový ten priebeh, ako vlastne Bitcoin išiel na 20 000, má v sebe vnorený budúci priebeh, ktorý proste má zúčtovaný svoj osud. A takže k tomu niečo poviem a poviem k pár udarostiam, ktoré sa udiali za posledných pár dní, v podstate týždňov, lebo som už dlho nevysielal. Tak vidím tu samých štamgastov, čo ma veľmi teší, takže pozdravujem každého jedného z vás, pozdravujem Peťa Zabranského, Lubona Drabika, Jaro Perička, Serus, Marek Douda, Patrik Dvorský a Martin Glina. My máme ináč dneska, to len tak akože vsúka, máme už druhý webinár Hyperwave 2, na ktorý sa vlastne veľmi teším, dneska je zajtra, takže Tyler bude rozprávať ďalšie múdrosti. Jednotka sa nám veľmi páčila, takže uvidíme, čo priniesie budúcnosť. Možno, že sa skupina nejako dohodne a spravíme nejaký masívny stream, kde vám to doslova naserverujeme po slovensky. No, ale kde by som asi začal, tak asi začnem v podstate s správami, ktoré hovorili o fejkových volumoch a k tomu nejaký ten kritický pohľad. Myslím, že nič nové sa vlastne nedeje a tú správu v podstate vnímam ako možno, že kapitulačnú správu, vnímam ju ako správu, ktorá by mala práve že zmiasť nováčikov alebo tých, ktorí v podstate sledujú práve takéto správy a tak brnkajú na citlivé strany, na emócie, že by mali práve opačným smerom vlastne obratiť ten sentiment, aby sa proste vymetala a strana smerom nadol, respektíve následne nahor. Takže fejkový volume vnímam čisto ako proste manipuláciu, lebo je to skutočne všade a myslím, že to mi všetci potvrdíte, že teda všetky burzy fejkujú volume. Ďalej sú to správy o tom, že celková dominancia BTC je fejkovaná cez CoinMarketCap, pretože tam tie prepočty celkových tokenov v obehu a v podstate dostupných tokenov, alebo teda ten maximálny supply tokenov, nie je presne uvádzaný a tým pádom tá dominancia je veľmi skreslená. Takže to meritko dominancie v podstate stále narasta. Hej? Ono neklesá, ako si môžete myslieť, keď si pozriete TradingView, ktorý vám to prepočítava na základe aj kryptomien, ktoré sú proste úplne nerelevantné, hej, doslova mŕtve a pritom má nejaký market cap. Čiže tá dominancia stúpa. Ale k tomu by som povedal len toľko, že tento, nazvem to krátky, pump season, nie old season, ale pump season, teda sezóna pumpovania. Myslím si, že o sebou nesie takú zaujímavú charakteristiku alebo vo výsledku to bude znamenať to, že my sme tu mali krásne pumpičky, či už to bolo riešené fundamentom, napríklad Theta, ktorá vlastne mala mať Theta Fuel v pomere 1:5, teda respektíve 5 tokenov Theta Fuel za jednu Tetu. Tohto pumpu som sa nezúčastnil, čo v podstate môžem spätne ľutovať, ale nie je to až tak jedno, pretože to, čo dostali hodlery, tak boli úplne akože šušne doslova, ale tá cena pekne vypumpovala. Čo chcem ale povedať, že videli sme proste doslova úplne, že v rámci akumulácie obrovské pumpy na nepredvídateľných miestach. A myslím si, že je práve čas na vyberanie profitov, to znamená odchádzanie z auto do BTC a následne do fiatu. Celkovo aj ten
Fear and Greed Index je momentálne na 50-ke, taký ten zlatý stred. Ďalší refresh príde o 14 hodín presne. Tak som sám zvedavý, že kam to presne pôjde. Keď sa na to pozrieme šikovno, tak vidíme, že sme niekde tu na. Tento pík, ktorý tu nastal, hej, čo je v podstate identická úroveň, hej, 50-56, zanedbateľná odchýlka, tak je práve na 14. november, keď sme boli na 6000. Hej, ten optimizmus tam je rovnaký, jak sme boli vlastne 14. novembri, takže keď si dáme aj grafik, tak vidíme tu na moment 13. 14. a proste prišiel zošup. Ja stále si myslím, že proste príde nižší low, netrúfam si povedať, kde to bude. Možno, že nejaký fake out smerom na hovor, o ktorom hovorí Tone a proste iné veľké mená. Zhrnuté, počiarknuté Tone Waze hovorí 5-6 tisíc. Taylor Jenks hovorí, že táto vlna rezistencie, táto úroveň rezistencie vlastne nebude prelomená a my teda proste si to šupneme dole a budú opäť nižšie sumičky a lepšie vyprdaje. No a som zvedavý, kedy vlastne Binance predstaví svoj margin trading, o ktorom sa teraz hovorí posledných pár hodín, akože hot news. Uvidíme, či to bude ešte predtým, jak BTC dá teda svoj bodom, svoje dno, ak teda ho ešte nedal. Pretože myslím, že toto môže byť skôr smrtka pre BTC, ak na Binance, ktorý proste je doslova altcoinová burza, sa spustí marginový trading, tak to bude veľmi škaredo. Uvidíme, no. Myslím si, že možno, že to bude mať samozrejme ten timing, to časovanie je veľmi dôležité. Ak by Binance s tým prišiel relatívne skoro, čo v podstate robí na všetkých frontoch, či už to bola decentralizovaná burza alebo fiat burza, tak je tam vysoký predpoklad, že to príde ešte v najbližších týždňoch, čo by mohol vlastne spustiť vlnu nejakých flash crashov a následne nie flash crashu, ale respektíve zosýpania sa aj BTC. No a samozrejme je to aj BACT, ktorý sa stále a stále odkladá, ETF-ko ešte stále nie. Ak sú nejaké správy, tak sú v podstate sfejkované, že nejaké ETP-čko, nejaké švačiarsko a neviem čo. Používajú sa proste také tie chytlavé headliny, hej, proste to sa predávajú sa nadpisy článkov a ktoré nehovoria o skutočných ETF, ktoré by vlastne mali mať ten zdravý základ zabezpeky, hej, teda, že tie fyzické tokeny sú niekde schované, zabezpečené. A stále tam tiež nevidím, že by inštitúcie prichádzali práve, že čaká sa na najhoršie. A myslím, že najhoršie čaká sa aj na akciovom trhu. Veľmi trefne, alebo trafil to aj počas bear marketu predchádzajúceho Kim.com, hej, teda dúfam, že ho poznáte, ak nie, napíšte mi do chatu, tak Kim.com teraz tweetoval pred pár hodinami, dal som to aj do skupiny, že proste, ak máte nejaké akcie amerických spoločností, tak okamžite predávajte, ak môžete a šupnete do krypta. Lenže, aj keď vlastne on teda mal pravdu v roku 2015, ak sa nemýlim, hovoril pri 500 dolároch cca, že nakupujte Bitcoin na tony, netrafil samozrejme dno, ale nie je to podstatné, hovoril to v správny čas, tak je tam myslím, že istý predpoklad práve od advokáta v podstate osobného súkromia, hej, a myslím si, že aj životu bez minimálnych dlhov, takže je to vlastne, že sme naraz v cesti, či už vlastne svetovej krízy alebo proste niečoho, čo asi spustí jeden aj druhý trh dole. A keď už vlastne nebude iného východiska, takže to všetko preleje do krypta. Čiže možno, že to časovanie bude tak správne, že padne jedno aj druhé a už v podstate, keď to nebude kam padať, tak akciový trh doslova zamrzne a ten kapitál sa presúde do krypta, kedy už vlastne bude tá správna príležitosť. 28 ľudí na streame, tak zdravím všetkých, ktorí prišli teraz. Ak máte nejaké otázky, prosím do chatu, lebo mám už nejaké iba 2-3 témy, ktoré chcem prejednať a potom sú to samozrejme Google Trendy, hej. Samozrejme nemôžeme sa spoliehať akože úplne 100% na niečo, čo vyslovene len zbiera informácie o tom, ako ľudia vyhľadajú informácie, ale je to, myslím si, že veľmi taký ten trefný indikátor, ktorý si vie pozrieť každý a v podstate je indikátorom poviem to správania
normálneho alebo správania, ktoré je prirodzené, hej, teda keď hľadáme termín Bitcoin, hľadáme termín cryptocurrency, hľadáme termíny ako shortnúť alebo longnúť Bitcoin, pričom verím tomu, že Google to vlastne vie filtrovať podľa reálnych účtov, ktoré existujú už nejaký čas, že to nie sú fakeované výsledky cez nejakých botov, tak je to teraz akurát pozerám, aby som vám to vedel aj ukázať celkovo svetové výsledky, hej. Tak historicky, a bolo to aj svoje video, myslím, že to postoval Martin alebo niektorý z vás, tak vždycky tam musel prejsť nejaký breakout, hej, aby v podstate tam prišla nejaké nové peniaze. Ja keď to tam teraz v meritku, hej, 5 rokov, tak takto to vyzerám. Ten najväčší záujem je práve tu niekde, samozrejme december 2017. My sme dali menší breakout tu na 14. Koncom tohto roka. Ale práve vlastne v tých momentoch išiel Bitcoin dole, kedy vlastne veľa ľudí si myslelo, že aha, už vlastne 6000 je bodom. Čiže ak si dáme nejaký ten vlastný časový interval, ajme tomu, že do dnešných dní a skúsim cenať sedmičku, tak budeme to mať nejaké relevantnejšie čísielka, kedy vlastne tu vidíme práve bull market, hej, a jeho začiatky v marci, altcoiny pumpovali nehorázne Ethereum hlavne, tak sme vlastne na sedmička. Ten má to stále tendenciu klesať. A nielen vlastne za posledné 2 roky, ale takisto za tendenciu, pozrieme si 12 mesiacov posledný rok, hej, zľava doprava, 90 dní, tam je to v podstate osciluje, čiže mohli by sme hovoriť o tom, že akumulácia, hej. Poprosím vás o palčeky hore, ak sa vám to prosím páči. Dávajte mi jasný signál, že sa vám to páči. Takže toto je tiež meritko, ktoré mám. By the way, vy si viete nastaviť Google Trendy na upozornenie do svojho mailu. Ja to mám nastavené. Funguje to, ale myslím, že iba na týždennej báze, čo je dosť akože nerelevantné, hej. Či tam to proste skáče hore, dole a je to dosť akože jednoducho v rámci širšom škálovaní časovom nie je to taký podstatný údaj, ale príde vám vlastne upozornenie napríklad, keď to skočí o 50% hore, čiže môžete spozornieť ako napríklad tu na a zaoberať sa tým vlastne ďalej už potom manuálne, hej, čiže nepozerať to každý deň manuálne a pozerať si vlastne maily, ktoré vám chodia. No a ďalší vlastne signál NVT, ktorý som tiež objavil cez bear market, a tak ten opäť hlásil príležitosť na short, tam aj vlastne menší short prišiel, ale nič drastické. My sme opäť vlastne tých ako moving averages, aj celkovo pohybov vlastne na networku sme strašne vysoko. Čiže ak sa na to pozrieme, tak tu na, dajme tomu, že sme niekde tu, hej, čo sme vlastne niekde zhruba asi na $800 v bear markete, ktorý bol v roku 2014, tak ešte máme potenciál, OK, preháňam 4-krát násobne ísť nižšie, alebo ísť minimálne o polovicu dole, hej, ak beriem do úvahy tento indikátor. Našim cieľom je dostať sa do oscilovania medzi týmito dvoma úrovňami. Nie tak oscilovanie ako stabilizácia, alebo respektíve dotknutie sa tej najnižšej úrovne zhruba na 30-ke. No a myslím, že posledná vec, ktorá sa s tým aj spája, teda ja si tak spájam, je samozrejme aj relatívna sila RSIčko, Relative Strength Index, ktorý mohol v podstate dať už samotné dno, avšak toto je niečo, čo ma tu tak trošku ťaží pri srdci, kedy sme vlastne viacnásobne v porovnaní s minulosťou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 krát sme proste prestarali RSI, čiže jeden extrém priťahuje druhý a tam proste vnímam, že by sme práve toto mali spraviť aj smerom nadol. Fibonacci v rámci časového rozpätia od all time high po súčasnosť na tejto úrovni by mal prísť nejaký pohyb. Takže či už to bude smerom nahor, nadol uvidíme. V podstate v trhu som neutrálny, držím len teda small cap nejaké coiny. Tie väčšie, ak som mal, tak som ich predával. Napríklad Tezov som predával teraz na 71 centov. Vyzerá to, že by mohol ísť jemne vyššie.
pretože na 12 máme vlastne devinu, na 4 máme tiež devinu, čiže otvára sa, OK, 4 nehadíte devinku, ale myslím, že daily tam je tiež 9. Áno, devina na daily, devina na 12. Začína nový cyklus. Ešte tam vidím možnosť niekedy sem 89, prípadne vyššie nejaký ticker. A 91 mám ďalší sell. Takže uvidíme, či to tam akože šupneme, keď nie, nič sa nedieje, predám aj nižšie. A čakám, čo sa bude diať. No a čo vy cez víkend? Mám zatiaľ len vrúcne pozdravy od vás všetkých. Ak máte otázky, máte priestor, že sa k tomu nejako vyjadrím, alebo prípadne nielen otázky, ale však samozrejme vaše postrehy, lebo všímam si, že aj skupina ožíva v zmysle toho, že sa tak vzájomne podporujeme a zdieľame si tu informácie, čo sa mi veľmi páči. Pozerám práve vaše komentáre, vaše vlastne správy, ktoré ste dávali do skupiny, či tu nedanem niečo vlastne, čo by som mohol zazdieľať za vás alebo nejakým spôsobom okomentovať. No ináč, vec, na ktorú netreba zabúdať, ktorú teraz vidím, tak vlastne Mt. Gox, respektíve CEO Mt. Goxu nejde do väzenia, ale s tým sa samozrejme spája aj ešte stále vyrovnanie veriteľov alebo vlastne investorov, ktorí boli na Mt. Goxe, že tam stále visí vo vzduchu niekoľko tisíc bitcoinov, ktoré uvidíme, či vlastne na mimo trhu alebo priamo na našich tradičných neregulovaných burzách budú vlastne predané. Čiže určite brať proste do úvahy túto informáciu. Takisto, ešte by som sa mohol rýchlo pozrieť vlastne na longy a shorty. Minimálne v altoch, čo je alta a ETCčko, tak tam dosť to akože až prekvapivo, hej, išlo smerom nadol, akože altka už není tak, akože nie, že by nebola stále, hej, aj vlastne 5-násobný vyšší pomer, vlastne 5 ku 1 je stále vysoký, na to, keď tam proste príde na lamanie chleba, tak to proste praskne. Ale ETCčko bolo na desine, hej, 10 ku 1 a šubo dole, akože kleca ten pomer len kvôli tomu, lebo narastajú shorty. Hej. Teraz na nadery tam je menší pokles, ale shorty išli dosť hore na IOT aj na ETCčku, čo je dosť akože zaujímavé práve v týchto úrovniach. A práve aj IOTka by mohla fajnovo vystaviť rovnové ETCčko. Hej. Vyzerá zaujímavo na nejaký trade. Ale pokiaľ BTC si povie, že ideme do Kitek, tak pôjdeme do Kitek. Uvidíme. Koukni na Ravencoin. Neviem teda, či sa mám pozerať na čart, lebo Ravencoin som v živote nevidel a ani neviem vôbec, čo ten projekt je. Takže ťažko sa budem na to pozerať, pretože ja čarty šťastie hodnotím, prakticky vychádzam čisto zo sekvenčného tradingu, potom pozerám na longy, shorty a ak tradujem, tak veľmi málo. Neviem ani, akú skratku má Ravencoin. Fakt neviem, čo robí. Ale by mi teda pumpoval riadne, no tak dajme si Binance. No, akože toto je parabola až dovidenia. Tu máme weekly, daily. Daily nám hlási devinu, hej, čiže je dosť možné, že nám skončil cyklus a pôjdeme nadol. A tu na keď sa pozrieme, deviatka, dole. Deviatka, dole, OK, znova buy, reset, devina. K tomu sa nejako nevyjadrím, lebo skutočne nesledujem. A devinu máme na 12. Na 4-hodinovkách. Na hodinovke sedmička. Ten graf je taký dosť akože nečitateľný alebo nepredvídateľný. Skutočne neviem, čo si o tom myslieť. Ani ma to nejako nezaujíma, popravde. Jak vidíš, už sa to hýbe hore. Aký máš názor?
Tak hýbe sa to z hore, hej. Čo ide hore po schodoch, môže ísť dole výťahom. Takže ja momentálne stále ešte mám dosť fiatu, aby som proste nevstupoval. Tak proste čakám. Pretože myslím, že ten... Všímam si hlavne správanie ľudí, hej. Správanie ľudí, ktorí hovoria o tom, že pre tradera nie je ziskové, alebo ten risk, zisk, potenciál, ktorý mal byť napríklad úroveň 3200, nie taký vysoký, ako smerom nahor. Všímam si argumenty, ako že to by vlastne inštitúcie nedovolili. Oni tam to nepustia tak nízko, hej, aby sme vlastne my predali im Bitcoin. Alebo takisto, keď sa len čo len objaví správa, by sme mali ísť na to, samozrejme nie všetci, tak vidím proste, že no to si želáš, aby to išlo nižšie, proste dali sme už bodom a tak ďalej, hej. Nie je to ničím vlastne, akože samozrejme opodstatnené, kebyže hovoríme len čisto technicky. Pre mňa by bol vlastne bodom, kebyže šupneme 8000, tak už hovorím o tom, že sme v bull markete. Ale vnímam práve tak, že tá verejnosť je úplne naopak nastavená, hej. A tak takým tým cez hopium, proste cez doslova vieru v pozitívny výsledok sa snažia vlastne očami vytlačiť graf nahor, pritom vlastne, že tam nie je vidieť nejaký nový kapitál. Práve naopak aj CBO vlastne vypína futures na BTC. A čo to znamená? Akože znamená to jednak akože manipuláciu, hej, čiastočnú od vlastne december 2017 až po súčasnosť a celkovo nezaujím vlastne o trading Bitcoinu. Čiže doteraz to bolo veľmi zaujímavé, hlavne na akciových trhoch, na Standard & Poor's. Uvidíme, čo bude ďalej, či to vlastne dáme tam nové highs. Ale ja si sa nemyslím, že sme vlastne dali ešte dno. Že ešte stále čas na nákupku a vidím proste potenciál ísť nižšie. Hej. Aj keď teda niekto uvažuje práve v číslach, že 3000 a 1000, že to vlastne nie je taký veľký zisk, ale percentuálne tam je obrovský potenciál. Názov som dopodrobne nepozeral. Karel Blum z našej komunity to tam komentoval priamo v skupine. Čiže neviem ani, jak to funguje. Viem, že teda, ako hovoríš aj ty, že ICO, respektíve vlastný token. Čiže je to také, že uvidíme. Zajímavé samozrejme je to, že by to mal byť priama brána na Visa, Mastercard, respektíve kreditné karty a k IoT. Myslím si, že to je možno, že zaujímavšia cesta je v súčasnosti cez MyEtherWallet, ktorý ti umožňuje priamo cez kreditku bez nejakého tokenu nakúpiť proste krypto a pokiaľ to je len teraz Ethereum, teda čo neviem, koľko všetkých kryptomien je akceptovaných, tak to bude určite ale zaujímavejšie ako pre niekoho, kto by mal vlastniť do ICO, ktoré možno bude vyžadovať aj KYC. Hej. A tak celkovo, akože poteší správa. Hej. Novogratz teraz informoval o spustení svojho nového investičného fondu, kde vlastne garantuje ročný výnos, myslím, že nejakých 6,9%. Je to zaujímavé, že práve v časoch to robí to práve v čase, kedy sme relatívne nízko, alebo ten bear market stále nekončil. Osobne si myslím, že tá postupnosť, ktorá vznikala, myslím si, že celoplošne, nie len vlastne medzi hedžovými lídrami, ako je Novogratz, ktorý vlastne verne vystupuje a hovorí o tom, alebo musel ako firma deklarovať to, že mu odchádzali ľudia z firmy, musel deklarovať papierové straty, vyzýval na dosiahnutie dna na 8000, tak pre v tomto časom je asi dosť podvodov a snaží sa nejakým spôsobom namáhať kapitál, aby že vyplatil svojich investorov. Nemyslím si, že to je
vhodné riešenie. Práve naopak, ja tým vnímam niečo, čo práve súvisí s tým, že vlastne veľa inštitúciálnych investorov alebo tých veľkých investorov predčasne premyšľalo. A spravilo chybu tým, že verejne vystupovali. Tak sa ešte jednoducho pozriem na grafy, či tu neuvidím niečo, čo by ma mohlo nejako zaujať. Celkovo longy shorty na BTC tam je 1.19. Osobne som tam čakal, že to bude trošku vyššie, hej. Čakal som 1.7, ale keď si pozriete, jak sa nám vyvinú ten indikátor, hej, ktorý vlastne je obyčajný pomer longy versus shorty, tak to je akože čisto nádhera cez sekvenčný trading, hej. Pozrite sa. Devina. Otočenie trendu za pri každej devine. Ako, ukážte mi niečo lepšie, čo vie takto trafiť vlastne zmenu trendu. Hej, samozrejme je to trendovka len čisto pomeru, ktorý nemusí hneď vypovedať o tom, že kam sa bude trh hnať, ale toto je obrovský kaliber, ktorý proste viete priamo zacieliť a použiť. Hej. Čiže teraz môžu, že práve že sme aj cez moving averages a pôjdeme proste smerom nahor a prídu proste ďalšie longy a ďalšia vlna dôvery s takou pravdepodobnosťou aj prestrelenie 4000 a potom sa uvidí. Ale povedzte mi vy, akože zatiaľ tu mám len otázky, ale nemám tu žiaden názor, tak vás poprosím, napíšte mi prosím vás, že či vlastne bodom je stále, teda dno sme už dali, dno sme nedali, jednoduchú správu, kde vidíte dno, či teraz nakupujete, nenakupujete, normálne akože s kožou na trh. S kožou von, teda neviem, či na trh sa chodí s kožou, ale s kožou von. Ešte taká vsúka. Betereum robí úžasnú prácu. Na to, že sme akože slovenský projekt, tak najlepšie reprezentujú zo všetkých projektov. A napriek tomu, že som Sofiu TX vnímal veľmi pozitívne, že teda práve zacielia trh, ako je SAP, tak jednoducho neboli schopní tak uchytiť tú komunitnú interakciu, hej, a zapojiť tých ľudí do projektu, ako Betterum, ktorý stále robí nejaké súťaže, teraz spúštili e-sports, a živé streamy, proste stále development, úplne akože chlapi dávajú riadne bomby. Pre mňa napriek tomu, že slovenský projekt, tak to je no-brainer, pretože všetko to je stále tá špekulácia a my nevieme, kedy príde ten zlom, že sa bude fakt stavkovať za tokeny, hej, akýkoľvek. Ale momentálne si myslím, že nie je nad veterom, hej, akože chalani to robia výborne. Aj tá komunita proste funguje, čiže to už ako náhle to bude projekt úspešný, a kebyže on hovorím úspešný z hľadiska ceny, ktorý sedí na 500 miliónoch a pôjde na 10 mega, tak uvidíte, to bude lavína. Aj ten ústne podanie o Ethereum, to nezastavíš. Super, mám tu voľného od Martina komentár, teším sa. Tak odo mňa vieš, ja čakám ešte jeden leg down, nedržím nič teraz, smerom do hora sme narazili na silnú rezistenciu, jedine na čo sa to mohlo, bol malý fake out. Hej. Jasné, akože na tých 4, to čo sme sa vlastne vykyblili predtým, čo bolo obrovské deal do smerom nadol na daily, ktoré išlo vlastne už doslova akože na 4000, všetci sme si mysleli a prišlo, že hop, tak to bolo akože predčasný predaj, hej. Keď si všimnite, tak tie highs, akože, OK, toto je relatívne ako rovnaká úroveň, ale vnímam to takú jemne klesajúcu tendenciu, že práve tých 4200 je niečo, čo nás vlastne drží od toho, aby sme išli vyššie a tu naproste hop hore, ale trošku nižšie, ešte nižšie a cítim to tak, že buď fakt proste prestrelíme, pretože určite teraz veľa ľudí
tu nastavia na sell, čiže majú tesné stopky, hej, že ich proste stlačia v riťke, že to proste vystrelí a pôjde znova nadol, hej, alebo fakt už odtiaľ to svetovú úrovne proste pôjdeme na, neviem, 1500. Čiže keď to prestrelí, tak to bude fakt cez shorty, 100%. 4400, pokud sa prorazí, je zmena trendu z bearish na bullish. Pokud prorazí 3500, dokážem si predstaviť nové dno 1800. Pokiaľ prerazíme 3500, tak myslím si, že 2800 je dosť optimistický názor. Lebo ak sme chceli dať nižšie lows, tak určite sme nešli len kvôli 2800 dole. Mám chvíľkový long pohyb, chcete sa o 100 USD. Pak tu z trhu. Díky za info, Peter Kutrlý. Tak fajn, myslím, že dnešný stream môžeme zabaliť. Ja ešte pozdravím chalanov, ktorí budú sledovať Hyperwave, na ktorý sa teším. Ostávam s vami v kontakte cez skupinu a vám prajem všetkým krásny víkend. Užívajte slnko, pokiaľ môžete. Majte sa pekne.